Čo sa mi najviac páčilo, prístup, ako je to tu teda rozložené, je to veľmi dobre zorganizované, tí ľudia vlastne vysvetľujú tak, ako sa pýtame na naše otázky, všetko, čo potrebujeme vedieť, takže je to super, ako to je zariadené celé. Prišiel som sem kvôli tomu, že mi záleží na mojej budúcnosti a nie je mi to ľahostajné, že ako teda v živote dopadnem a kde sa mám ďalej pohybovať. Takže najviac ma zaujalo ten pôrod napríklad, čo tam bola tá simulácia toho pôrodu. Boli to zaujímavé workshopy, ktoré tu boli veľmi zaujímavé na rôzne témy, či už medicínske alebo našej rehabilitácie. Za chvíľu ideme na workshop o virtuálnej reality, čiže to bude veľmi zaujímavé.